Sedmička je šťastné číslo a v My Slovensko ju asi bude potrebovať viac ako inokedy. Áno, sedmička je vraj šťastné číslo a tento rok ju v súťaži My Slovensko dostala sympatická Natália Lopašovská. Vo svojej vizitke vám predstaví svoju najväčšiu lásku a odhalí svoju kreatívnu dušu. Volám sa Natália Lopašovská, mám 21 rokov a pochádzam zo Serede. Moji rodičia sú veľmi skvelí ľudia. Mám jedného mladšieho súrodenca, ktorý má 11 rokov a volá sa Artur. Na svoje detstvo spomínam veľmi pekne, pretože som prežívala všetky prázdniny a víkendy so svojou rodinou. Veľmi veľa času som trávila u svojich babičiek, či už u jednej alebo u druhej, a milovala som tieto časy. Medzi moje záľuby od malička patril tanec a venovala som sa malovaniu, ktorému sa venujem aj doteraz. Maľujem doma obrazy, ale len sama pre seba. Veľmi veľa ľudí to o mne nevie. Maľujem napríklad aj na textil alebo na rôzne iné materiály a napríklad pletiem vo voľnom čase aj copiky z kanekalovnu a rôzne festivalové účesy. Mám psíka, je to francúzsky buldoček. Vždy som po ňom veľmi túžila. Volá sa Bondy, má asi 1,5 roka. Momentálne som rok a pol študovala na Univerzite Komenského v Bratislave, kde som študovala ruské a východoeurópske štúdia. To som teda ukončila, ale ruský jazyk som sa rozhodla študovať aj naďalej. Budem sa venovať teda samoštúdiu. Od septembra plánujem nastúpiť na Univerzitu v Trnave na masmediálnu komunikáciu. Tak Natálii budeme držať palce nielen čo sa týka štúdia, ale aj na finále My Slovensko, ktoré sa uskutoční 14. augusta. Odvysielo samozrejme televízia.